Ahojte milí poslucháči, práve počúvate ďalšiu epizódu nášho podcastu Millennials. Ja som Sára a spolu s Mirkou sa dnes budeme rozprávať o vysoko aktuálnej téme, ktorá rezonuje spoločnosťou a v dnešnej debatke sa v nej posnažíme spojiť pohľad globálny, ale aj lokálny. Tak Sári, teraz na to nebude z toho nejaká apokalypsa. Tak Miri, keď už nebola z našich štátnic apokalypsa, tak snáď aj toto nejako zvládneme. No, nikdy nehovor nikdy, ale apokalypsa, ktoré sa dnes chceme venovať, je napríklad taký zaprataný les odpadkami. No, tak to Miri ti môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že to fakt je des. Tak sa v tom ťa fakt obdivujem, ale odpadky sú jedna z Ešte raz. To dáš, Miri, to dáš. Apokalyptických tém, ale čo taká voda? Máme jej dosť? Fumiri, tak to je teda tiež apokalyptická téma, ale myslím, že sme si na ňu zvolili práve tých správnych hostí. Tak dovolte, aby som medzi nami privítala europoslanca, aktivistu a odborníka na životné prostredie, pána Martina Hojsíka, ktorý nám ponúkne ten globálny pohľad, a našich lokálnych aktivistov, malackých zberačov. Dobrý večer. Dobrý večer, ahojte. Tak pán Hojsík, vy ste teda vyštudovaný genetik a mohli ste byť slovenský Mendel, ale nakoniec je z vás europoslanec a venujete sa téme životného prostredia. Vás tá práca teda nejako asi neoslovila v laboratóriu, alebo teraz ste mali obavy, že skončíte ako laboratórna myš, či už v Šarišských Michalanoch, alebo teda v reklame na Dedoles? Neviem, a ja som ešte počas gymnázia začal byť aktivistom na Greenpeace v Bratislave. A vydržalo mi to, v podstate počas štúdia na vysokej škole som tam čiastočné rôzne externé úväzky pracoval, robil som projekty. Na jeden rok som si dokonca prerušil štúdium a venoval som sa naplno práci pre Greenpeace, potom som sa vrátil školu dokončiť. Pre mňa štúdium genetiky bolo do istej miery o filozofii, lebo genetika je, a podobne molekulárna biológia, sú úžasné v tom, že oni sa snažia, aspoň z môjho pohľadu, hľadať odpoveď na to, čo je to život. Že keď si zoberieme teraz tie počítače alebo kus papiera, hej, alebo čokoľvek, to sú chemické molekuly. A zrazu v princípe rovnaké chemické molekuly sú zorganizované a vytvárajú život, ktorého manifestáciu sme aj my, ako to sa potom samostatná oblasť bola, že a keby som išiel riešiť neuroscience, že kde je vedomie. A druhá a tretia alternatíva bola pre mňa riešiť subjadrovú fyziku, pretože existuje pravdepodobnosť, že prejdete rukou cez napríklad aj zatvorené okno bez toho, aby ste sa dotkli. Ale veľmi, veľmi malá, lebo všetko okolo nás je v jednom momente energia a v jednom momente hmota. A bol som dobrý v matematike, ale toto bolo už na mňa príliš veľa. A tak som sa rozhodol, že idem sa pozrieť na genetiku a snažiť sa, namiesto toho, aby som o tom len filozofoval, trochu spoznať viac, a čo vlastne robí život životom. A je to fascinujúce, ale nevidel som nakoniec svoju budúcnosť ako laboratórna biela myška, ale skôr ako človek, ktorý sa venuje tomu, ako meniť veci okolo seba. Ja som sa tešila, že Dedoles bude tešiť nás z tých dôvodov, ale teda... Ja sa priznám, ja som skončil školu v 2001, takže podľa mňa ľudia, čo to zakladali, vtedy ešte študovali. My sme tu vlastne taká zbierka rôznych, lebo chalani, vy môžete tiež teda povedať, že čo študujete. Tiež ste si teda prešli aj inými sférami. Tak začnem ja asi. Ja momentálne študujem na strojníckej fakulte STU v Bratislave, ale vlastne začínal som tým, že po maturite som išiel na ekonomickú univerzitu, ale tak veľmi ma to neoslovilo, tak skúšam teraz tú strojarinu a úspešne som zatiaľ v druhom ročníku. A možno provokačne, že čo chceš robiť so strojarinou? Že čo to je? Že prečo strojarina? Ja mám odbor merania a manažerstvo kvality v strojárstve a úprimne mal som predstavu, že vnímam to ako dobrú možnosť zamestnať sa, keďže u nás je tu pomerne veľa takýchto firiem, ktoré niečo vyrábajú, ale zároveň si uvedomuje, že smeruje to tým, že bude tá produkcia aj z toho hľadiska ochrany životného prostredia klesať. Ale baví ma napríklad, nedávno som robil seminárku o elektromobiloch a to ma veľmi zaujalo, čiže uvidíme. Nemám nejakú úplne jasnú víziu zatiaľ. No Jany, ty sa pochvál. Tak ja som zase naopak, ja som ze STUčky prestupoval na Univerzitu Komenského na prírodovedecku a vlastne som na odbore environmentalistika, tiež som veľmi rád, síce že aj som bol na TSTU, aj tam som sa veľa naučil,
a niečo mi to prinieslo, takže ani jedno rozhodnutie neľutujem zatiaľ. A na aký odbor chceš ísť v rámci Enviro? To je odbor priamo environmentalistika, zamerávam sa na metódy propagácie a podobné veci, takže zatiaľ prvý ročník, takže úplne ešte... Ja si myslím potom v rámci magistra, že ktoré veci, že či krajina, alebo... Ešte nie som úplne rozhodnutý teraz. Jasne. Tam som si skoro urobil PhD na krajinnej ekológii, ale potom sa mi narodil syn a priority boli iné. Mne sa asi skôr aj narodí syn, jak urobí PhD. Tak chalani, vás by sme ako zadefinovali? Ako nejakých ochranárov životného prostredia? A asi by ste mali povedať, že toto zoskupenie netvoríte iba vy dvaja, tak asi by ste mali povedať, že kto všetko tvorí malackých zberačov a čo vlastne ste? No tak ja by som možno začal, tak reálne je nás 5 stálych členov s tým, že vlastne viac menej na každú nejakú našu akciu prichádza množstvo dobrovoľníkov, desiatky dobrovoľníkov, veď koniec koncov Sári, ty si jednou z nich. A ako by som nás tak definoval? No, možno nejaká dobrovoľnícka skupina, ktorá sa venuje komplexne ochrane životného prostredia. A ako dlho pôsobíte? Tak začali sme asi tak aktívne od roku 2015 a začínali sme fakt len tým zbieraním odpadu v lese, čo v podstate po 2-3 rokoch fungovania sme si začali uvedomovať, že to je nedostatočná aktivita a stále sa vracame na tie isté miesta a zbierame v podstate rovnaké množstvo odpadu ako roky predtým. Tak sme sa rozhodli rozširovať tieto aktivity, začali sme informovať verejnosť o tom, aký to je problém. Hlavne s tou informovanosťou a vzdelávaním snažíme sa od najmenších, čiže chodíme na školy a v podstate pridali sme aktivity ako vysadzanie stromčekov alebo aj poľnohospodárstve, nejaké projekty máme a podobne. My sme už na úvod spomínali, že chceme taký aj lokálny pohľad, preto sme si vás pozvali a vy teda sústredujete vaše aktivity najmä v Malackách, tak preto sa asi voláte, že malackí zberači. No vieme, že už sa rozširujete aj do okolia Záhoria, čiže nepremýšľate, že by ste si pridali, že budete že senický, sekulský zberači alebo záhorácky, či zberači V4? My sme dokonca rozmýšľali aj nad zmenou názvu, to možno verejnosť ani tak nevie, lebo to boli také naše interné rozhovory. Presne toto, že či to nie je nejaké, že nám to vymedzuje hranice, že sa voláme malacký a taktiež to zberači už nás tak celkom úplne nedefinuje, pretože my plánujeme, áno, pokračovať v tých zberoch s verejnosťou odpadu, ale chceli by sme ich robiť na takej menej pravidelnej báze a viacej sústredovať tie sily na tie ostatné aktivity, čo Jani spomínal. Čiže uvidíme, možno príde aj tá zmena názvu, ale teraz si myslíme, že ľudia už nás poznajú pod týmto názvom, vedia, čo si majú pod tým predstaviť, čiže myslím si, že preto sme sa rozhodli, že ostávame pri tom názve takomto. No ja som veľakrát premýšľala, že ako sa to vlastne organizuje, lebo my keď sa snažíme dohodnúť na nejakú kávu, tak to trvá strašne dlho a niekedy to ani nevyjde. Ale u vás teda ako zbieha, že máte nejakú facebookovú skupinu, potom nejak komunikujete, organizujete sa, potom zháňate sakle, rukavice, alebo ako to máte? Tak začínali sme tak veľmi jednoducho. Najprv sme sa stretali len fakt dvaja, traja kamaráti alebo spolužiaci. A potom, keď sme videli, že sa k nám pridávajú aj ďalší spolužiaci, ktorí možno zo začiatku o to taký záujem nemali, tak sme si hovorili, že možno by o to mala záujem aj verejnosť. A začali sme teda dávať verejné udalosti na facebookových príspevkoch. Založili sme facebookovú stránku Malackí zberači a v podstate tam sme začali pozývať verejnosť a zúčastňovalo sa čím ďalej tým viac. A dúfame, že to tak bude pokračovať. No a vlastne už ste vysokoškoláci obidvaja, ale venujete sa týmto aktivitám po celý rok, lebo asi máte aj iné povinnosti popri škole? Koľko dáte tak asi za rok aktivít? To je ťažko povedať, lebo nerobíme to ako, že vyslovene si povieme, že poďme urobiť 10 akcií. Viac menej, čo príde, tak to urobíme, ale myslím si, že tak 6-7 väčších akcií do roka zvládneme. No je to ťažké sklúbiť s tou vysokou školou, napríklad teraz počas skúškového, lebo toho času až toľko není, ale tak vždy sa dá nájsť čas. Ja by som možno povedal tak, že na každý rok je plán, že zopakovať tie aktivity z minulého roka a na každý rok si dať novú výzvu. Ako bolo pred 2 rokmi, možno tento rok posledný, kvôli aj opatreniam sme nejak nerobili tak aktívne, ale rok predtým sme začali prvýkrát vysádzať, takže tento rok opakujeme zase výsadby, snažíme sa to množstvo zvýšiť a pridávame teda ďalšiu aktivitu a vymysleli sme si nový projekt
a dúfame teda, že sa nám to podarí aj spolupráci s dobrovoľníkmi a ten by sme možno ešte nechali taký utajený. Je to vlastne také zaujímavé, že chalani, vy to robíte v rámci voľného času a dokonca ešte tak dobrovoľnícky, lebo to je tak celkom aj potrebné, to dobrovoľníctvo, veľmi vzácne, pretože veľakrát to je veľké nadšenie, ale nie veľa ľudí tam ostane až do konca, nie veľa ľudí takých vytrvalých. A vy ste sa predsa len z toho nadšenia až posunuli k tomu, že ste založili nejakú tú organizáciu a venovali ste sa potom aj organizačne rôznym veciam a byrokracii a tak, takže vám to dalo asi predsa len viac ako než plánovanie aktivít. Ono, čo sa tej byrokracie týka, ono sa môže zdať, že je to nejaké veľmi náročné, ale z toho, čo my robíme, je asi najnáročnejšie napísať projekt, keď sa uchádzame o nejaké peniaze v nejakej grantovej výzve. Čo sa toho samotného organizovania týka, tak to si myslím, že až také náročné nie je. Ale musíme povedať, že máme veľké šťastie na dobrú samosprávu. Mesto Malacky je vždy ochotné nám pomôcť, či už nejakou propagáciou, alebo, ja neviem, napríklad naplánovaním nejakej akcie, čiže myslím si, že toto nie je až taký problém. Treba sa prekonať. Aj nám viete povedať, že približne koľko takého odpadu nájdete za ten jeden zber? My to teda na tony nerátame, ale tak závisí od toho, aký les. No, väčšinou to bývajú také veľkoobjemné kontajnere, že si ich necháme doviezť od mesta, ale prizná sa, že neviem, koľko to má tón ani nejak objemovo. Jani, vieš? Ja by som povedal tak, že závisí to hlavne od tej lokality, v ktorej sa práve nachádzame a väčšinou je to teda ten jeden veľkoobjemný kontajner a po prípade, keď je toho navyše, tak to už odvážame na vozíkoch. Čiže snažíme sa naplniť ten jeden veľkoobjemný kontajner na zber. A k tej samospráve by som ešte možno doplnil, že hlavne teraz v Malackách môžeme pozorovať to, že je tu veľký rozvoj aj čo sa týka cyklodopravy. Čo sme sa teraz aj zúčastnili v podstate takého zasadnutia mestského, tak nás veľmi prekvapilo, že mesto Malacky je jedno z prvých, myslím, že 6. alebo 5. 6. mesto na Slovensku, ktoré si vytvára svoj plán prípravy na klimatickú krízu. Čiže veľmi nás to prekvapilo a myslím si, že zatiaľ sú tam veľmi dobré kroky k tomu, aby sme sa vedeli pripraviť na tieto zmeny klímy. Je to zložené z takých dvoch častí, sú tam mitigačné a adaptačné tam je. A potom je tam vlastne taká kombinácia, ako keby tých mitigačno-adaptačných prepojení. Opatrení. Prepač, Ellen, či by si mohol prosím ťa nejakým spôsobom vysvetliť, čo je to mitigačné, aby to pochopili, alebo ja to moc nerozumiem, čo to je. Adaptačné opatrenia sú v podstate prispôsobenie sa tej zmene situácie. Čiže keď sa tu bude. Alebo Jani, môžeš nechať aj pána Hojsika, on to myslím, že áno, presnejšie vysvetlil. Ja si myslím, že Martin by to vedel najlepšie. Sorry. Podľa mi to chalani vysvetlili sami veľmi dobre. Ono, adaptačné sú o tom, ako sa prispôsobíme tej zmene, ktorá bude, lebo, a ktorá už aj je. Lebo si musíme uvedomiť, že aj keby sa nám to podarilo, čo naozaj musíme to všetko urobiť, udržať do 1,5 stupňa oteplenia, tak už aj to sú pomerne masívne zmeny v tom, ako napríklad máme extrémne zrážky alebo dlhšie obdobie sucha, nehovoriac o takých kvalitných letných horúčavách. A mitigácia je znižovanie emisí. Tak mitigácia je to snaží sa zabrániť tomu, aby tá zmena bola veľká. A to je ako znižovanie emisí, tak v zásade aj podporovanie zachytávania emisí. Lebo nie je to len o tom, že aby sme nevypúšťali do vzduchu, ale v ideálnom prípade nie je o klimatickej neutralite, ale o tak povedať schopnosti ľudstva dostanúť stav, kedy z atmosféry budeme viac odoberať skleníkových plynov, ako ich tam budeme vypúšťať. Ďakujem. Takže to bolo také, aby sme pre vás a pre teba, Martina, aby si zistil, kto sú tí naši malackí zberači. No a teraz sme zľahka načali aj tú tému odpadu alebo odpadkov. Sari, jak to je vlastne spisovne? Ja neviem, je medzi tým nejaký rozdiel odpad a odpadky? To sú dve rozdielne veci? Neviem. Právne je odpad. Odpadky sú jednotlivé, asi by som povedal, že sú asi jednotlivé kusy odpadu, ale ako celá tá suma, to je odpad. Takže odpad. No, každopádne je to niečo, čo už nepotrebujeme, ale čo sa vlastne chceme zbaviť. A pán Hojsík, vy teraz nechodíte prevetrať hlavu a Miri, tykáš. Prepačte. Ty si teda nechodíš prevetrať hlavu pri zbieraní odpadu?
Je si taký bruselský alebo európsky zberač? Nie som. Tu je totiž vrecový systém zberu, že keď to prípadne rozfúka, ale aj to sa stáva málokedy. Nie, že by sa tu nevyskytol odpad v prírode, ale žiaľ Bohu, porovnaní so Slovenskom, je to tu dobré, čo myslím, žiaľ Bohu pre Slovensko, že to je trochu hamba. A to, že u nás je to stále taký vypuklý problém, akým to je. A ako priznám sa, že to je niečo, kde je veľmi dôležité a veľmi si vážim všetky takové práce aj malackých zberačov, ale aj ďalších ľudí, ktorí sa snažia zbierať odpadky. A ja poviem svoj príbeh. A pre mňa to bolo ešte v 80. rokoch, a áno, až taký starý som. V zásade za bývalého režimu, keď človek sa začal zaujímať o ochranu prírody, tak to bolo o tom, že OK, bež zbierať odpadky do lesa alebo čistiť studničky. Ale nekecaj do toho, ako ten systém funguje. A mne prišlo, že to, čo ja chcem robiť, nie je robiť upratovača po niekom, ale s prepáčením nakopať tých, ktorí to znečistenie spôsobujú. A vtedy tá situácia s viditeľným znečistením, teraz to musíte poznať, kde to nájsť, je, teraz si myslím, priemyselné, bola veľmi, veľmi viditeľnejšia, bola horšia v tom, že naozaj, že tie kyslé dažde ste mali mŕtve lesy. A naozaj, že viditeľné mŕtve lesy, najmä v severozápade Čiech. Aj ten smog mal kedysi v Bratislave inú kvalitu. A teraz je to skôr smog z dopravy. A vtedy to bol priemyselný smog. No a tak som mal to šťastie, že som vyrastal akurát v čase, kedy sa podarilo dať dole totalitný režim. A zrazu mi nikto nebránil si tak povedz otvoriť ústa na tých, čo znečisťujú. A to je niečo, čo... A mne sa páči, že chalani prechádzajú z toho, že OK, že chceme sa pozerať na to, ako meniť systém, ako meniť veci. Už nie len v Malackách, no to je práve, že strašne, strašne dôležité, z môjho pohľadu, že rovnako dôležité, ako meniť európske zákony, je zabezpečiť, aby Malacky mali dobrý klimatický plán. Lebo jedno bez druhého nejde. A vlastne spomínal si, že si bol aj vlastne aktivista dlhé roky v tom Greenpeace. Mm-hmm. Tam si sa akým aktivitám venoval? Jo, všetkého možnému. Ja som začínal ako dobrovoľník, čo sme robili od malovania transparentov cez rozmnožovanie materiálov až po pomáhanie pri bieraní podkladov, alebo nie, že by sme boli v tom veku akože odborníci nejaké štúdie, ale pri rozširovaní infomateriálov. Neskôr som pomáhal pri práci s médiami a učil som sa robiť kampane. Nie repné kampane, alebo reklamné kampane, ale kampaň v ponímaní takých Greenpeace alebo advokačných mimovládok, to znamená organizácií, ktoré sa snažia zmeniť, je zase taký súbor aktivít od písania listov a stretávania sa s odpovednými úradníkmi a politikmi cez vytváranie tlaku cez médiá až po mobilizáciu verejnosti a to od petície až po to, aby ľudia písali alebo prišli na nejaký protest. Že to je taký veľmi široký súbor vecí. A pričom dobrá kampaň je poslaná na stratégii, že viem presne, že koho a čo chcem zmeniť a hľadám spôsoby, ako to dosiahnuť. A v zásade postupne som sa dopracoval k tomu, že som začal pracovať pre Greenpeace International a viedol som medzinárodné kampane proti toxickému znečisteniu, takže na pažbe jeho dringeru mám takové zárezy toho, že sa mi podarilo zmeniť to, čo robia firmy ako Nike, Apple, Adidas, H&M, ako to, že sa Nike rozhodli nahradiť nebezpečné chemikálie po svojich výrobkoch a výrobe je vďaka medzinárodnej kampani, ktorú som viedol. Čiže myslíš si, že ten Greenpeace najmä známy pod tým naozaj obrovským mediálnym nátlakom, ktorý robí rôznym týmto práve kampaniám, ktoré si spomínal, že to je tá cesta, ako by môžeme niečo zmeniť? Nie, tých ciest je množstvo. Ja som potom pracoval aj v ActionAid International, čo je rozvojová organizácia. Potom som robil pre Forpos International, to je organizácia na ochranu zvierat. Každá z nich je iná a každý spôsob snahy urobiť svet, či už okolo seba, alebo celý svet lepším, je pre mňa veľmi cenný. A ja poviem taký iný príklad, že keď kedysi za mnou na Greenpeace prišli
a ľudia, ktorí mali niekde na záhore, neviem presne kde, chaty pri bagrovisku. A začalo im vážiť, že to bagrovisko začalo znovu ťažiť. A to nebol nejaký problém, že by to bolo nejaká nebezpečná tá voda, ale akurát bola z krásneho modrého jazera, bolo proste kompletne mútne jazero. A to sa dalo vyriešiť tým, že pre tie ťažbe, ktoré nechcem zakázať, by nechali tie sedimenty, tak povediať, že sadnúť a odkaliť a až potom by tú vodu dali naspäť do jazera. No a to boli ľudia, ktorí sa snažili zmeniť zákon a priznám sa, že už boli, mali to dosť obehané, zistili si, že čo, ako je na to ministerstvo. A ja som akurát poradil, vtedy bol vodný zákon v parlamente, ja som akurát poradil, že OK, môžete ísť kľudne na zasadnutie výboru pre životné prostredie, to je verejná záležitosť. A keď nebola korona, tak sa tam dalo jednoducho ísť a sa pozrieť. Porozprávajte sa s poslancami, poslankyňami, prineste im návrh, ako by si to chceli právne upraviť a skúste ich presvedčiť. A im sa to podarilo. Proste skupina chatárov zo Záhoria zmenila zákon v tom, čo chcela. To je veľmi zjednodušené, ale v zásade čo tým chcem povedať, že keď sa ľudia začnú starať do vecí verejných, tak dokážu meniť neuveriteľné veci. A to je naozaj od toho, že riešite veci čo okolo vašej chaty až po to, že si poviete, že vstúpite do politiky, či už na miestnej alebo európskej úrovni. To je podľa mňa to, čo našu spoločnosť bude robiť lepšiu, keď nebudeme len tak sedieť a pozerať sa na to, čo sa deje okolo nás, ale budeme sa to snažiť meniť. Akýmkoľvek z nás. Ja by som to ešte tak doplnil, že možno tak aj vtipne, že darmo sme tu šikovní na tom Záhorí. Ja, môj otec je z Brodského. Tak tam je ten pes zakopaný. Ja som sa chcela ešte spýtať, že chalani, že vy s akými reakciami ľudí sa stretávate v tom lese? Teda ja šťastí viem, ale tak vy máte predsa len viacej tých zberov za sebou. Že či si vás ľudia nemýlia napríklad so smetiarmi alebo s nejakými ľuďmi vykonávajúci verejnoprospešné práce, že by vám ešte prihodili niečo? Niekedy si nás dokonca pomýlili aj s ľuďmi, že ktorí ten odpad do lesa donášajú. Aj to sa nám už párkrát stalo, že na nás volili mestskú políciu, takže sme sa veľmi zabavili a nedali si vôbec vysvetliť, že je to na meste nahlásený zber odpadu. Možno, že tam chceli práve, že oni vyhodiť, ale nemohli, lebo si tam boli vy. Aj také pohyby autu sme si všimli, že nacúbavali do priestoru takýchto skládok a tiež rýchlo potom odišli, ale väčšinou s veľmi pozitívnymi reakciami sa stretávame, len škoda, že potom to tí ľudia už neudržujú také čistote, ako to necháme po našom zbere. No a to som sa chcela presne opýtať, že prečo si myslíte, že sa to deje, že keď už si tí ľudia dajú tú námahu naložiť ten odpad na ten vozík alebo na nejaké, lebo tak predsa len to sú veľké hordy odpad, musia to niekam naložiť a vyviezť do lesa, pritom tú istú námahu by dali, keby naložili ten odpad na vozík a vyviezli to na zberný dvor. Že či si myslíte, že akože prečo už keď ľudia si dajú tú námahu, tak nespravia to takto, že či nie sú dostatočne informovaní, alebo... Určite to bude spojené s tou informovanosťou a vzdelaním tých ľudí vlastne, pretože si myslím, keby vedeli, že okrem toho stavebného odpadu je u nás zberný dvor otvorený v podstate na všetok odpad zadarmo, tak myslím si, že by tam ten odpad nekončil na tých miestach, kde v lese končí teraz. Ja si myslím, že ďalším problémom je aj to, že tie zberné dvory viac menej berú odpad len od svojich občanov z toho daného mesta. A možno keď sem chodia nejakí rekreanti alebo tak, tak nemajú to v podstate kam odovzde, pretože v tom prípade sa ten odpad platí. A podľa mňa chcú ušetriť pár drobných, tak sa rozhodnú, že to niekde vyhodia v lese. Ja si myslím aj za toto úprimne, že keď sú to obyvateľia mimo mesta, nie som si úplne istý, či tam nejaký ten poplatok je možno pri nejakom druhé odpadu a že by to bolo teda z nejakého staveniska alebo podobne, ale že nejaký domáci, chatársky vyprodukovaný odpad si tiež myslím, že by vôbec nemal byť žiadny problém odovzdať na takéto zberné dvory. No, ono na tých zberných dvoroch by si sa oficiálne mal preukázať nejakým dokladom totožnosti, občianským preukazom. To je druhá vec, že či to kontrolujú, ale tak ja, možno aj toto je ten dôvod. Neviem. To je môj názor. A pán Hojsík, teraz sa už o tých reakciách bavíme. Vy ako vnímate? Či vnímate, že ľudia v Bruseli sa správajú inak ako ľudia napríklad na Slovensku k takýmto veciam? Do istej miery áno. Že len v Bruseli, ale to je niečo, keď stačí niekedy prejsť za hranice, za rieku Moravu. Ten prístup k tomu spoločnému
a k tomu, čo vlastne patrí nám všetkým. A mi tam príde pomerne odlišne. Teraz je otázka, že prečo to je, existuje. A existuje názor, že ono to je preto, že to je spoločné a nie súkromné, že keď bolo všetko súkromné, tak si to ostrážime. Ale ako veľa tých skladok je aj na súkromný pozemok. Neviem, mne to príde taká neúcta a nekultúrnosť, pretože človek hodí susedovi za plot, lebo však to nie je u mňa. A ja v tomto dúfam, že to, čo postupne vidíme, čo sa týka aktivít ľudí, ktorí zbierajú odpad, sa začne meniť na to, že tá spoločenská norma bude nerobiť. V tomto ma zaujímalo, že chalani, že aj čo sú také tie veci, čo najviac nachádzať. Do akej miery to je vyhadzovanie veci, ktoré sa mi nechce dať na zberný dvor, a do akej miery to je proste naozaj, že bordelárstvo. Ono to je ťažko povedať, lebo väčšinou to bývajú také klasiky, nejaké petflaše, konzervy, plechovky, ale tak našli sme už aj v podstate nejaké krabice od elektrospotrebičov, či už aj samotné elektrospotrebiče. Dokonca sme našli takú skladku, kde bolo asi 30 starých televízorov, takých ešte tých veľkých 30-kilových, čiže ťažko povedať, no. Ale akože barčo sa nám stalo, aj taký bizár sa nám stal. Zhodou okolností to bolo kde inde, jak v Gajaroch, že? Sorry, Gajarane. Ale na zbere sme tam vlastne našli aj oceknutú koziu hlavu, no. A normálne ešte s očami, s rohmi, takže neviem, čo toho človeka viedlo k tomu to tam doviesť, vyhodiť, ale tak aj takéto bizary sa stávajú. A taktiež ešte aj pneumatiky bývajú taká klasika, ale myslím si, že pri tých pneumatikách je problém, že tí ľudia nevedia, že pneuservisy im to musia proste zobrať. A tam nechávate potom, keď to upracujete nejakým spôsobom, nejakú tú značku alebo niečo s logom, alebo nejaký sáčik s logom? Lebo teda keď horolec ide na nejaký vrch, tak tam vždy nechá nejakú vlajku, tak nechávate aj vy po sebe nejaký ten autogram? Začali sme s tým tiež. Vlastne na také miesta, ktoré sú úplne chronicky stále zapratané tým bordelom, tak sme sa rozhodli, že ich raz dáme na 100% do čista a označíme tam, osadíme takúto informačnú, možno naučnú tabulu s textom, že vlastne príroda tvojej činy ocení, a vlastne dali sme tam naše logo, vyčistili sme to proste my malacky zberači a chceli by sme tým naznačiť tým ľuďom, aby tam tie odpadky nevyhadzovali, a to sme tam označili takým piktogramom, takže skúsili sme to aj takto a uvidíme, ako to bude v ďalších rokoch fungovať. No, my keď sme sa bavili aj o tej informovanosti, tak to by som sa možno aj Martina spýtala, lebo veľa ľudí si myslí, že odpad sa v konečnom dôsledku netriedí, ale že sa to nakoniec háže všetko na jednu triediacu linku. A je to to, a kde sa potom teda to opätovne triedi, že je toto mýtus, alebo že naozaj môžu ľudia na Slovensku dôverovať týmto firmám, ktoré odpad spracovávajú? A nedá sa povedať, že by sa to hádzalo naspäť v podstate na jednu kopu a ide to na skladku alebo do spalovne. Pokiaľ by ste na takúto prax prišli, alebo je nelegálna, tak úplne vážne odporúčam kontaktovať okresný úrad alebo políciu alebo inšpekciu životného prostredia. Pretože to je postihovateľné a treba to postihovať. Druhá vec je tá, že my reálne máme problém a s časťou toho, čo vytriedíme. A ten problém sú špeciálne, že plasty. To isté merie textíly, ale tých je menej. A sú narastajúci problém, ale je ich menej. Ale povedzme sa takto, OK, papier, v zásade ten sa celkom recykluje, ten hodnotu má, ten je do slušnej časti pokrytý. Sklo a kovy a podobne. Plast, biologicky rozložený odpad, mal by sa triediť. Žiaľ Bohu, už sa netriedí tak, ako by sa mal triediť. A ten má veľký potenciál, či už na kompostovanie, alebo potom tak povedz, na anaerobnú digestiu, čiže do bioplynie, kde naozaj to má potom využitie na výrobu bioplynu, ktorý sa dá použiť ako obnoviteľný zdroj energie. A súčasne ten digestát pri správnom použití je kvalitné hnojivo. To nehovorím ešte o komposte ako takom. To je tiež slušná časť odpadu. No a to, čo zostane do istej miery, sú zvyškové veci, ako keď zoberieme nejakú tú elektroniku, tá by mala ísť separátne, alebo iný nebezpečný odpad, to by malo byť celé separátne, nemalo by to končiť v komunálnom odpade. No a potom potom textílie, tie sa v budúcnosti budú separovať. A plasty. No a tie plasty som si nechal na záver, lebo to je najväčší problém, lebo momentálne okrem toho, že používame rastúce množstvo plastov, tak používame také veľké množstvo rôznych druhov plastov, že sa to
ťažko recykluje. Petky, petflaše sa ešte celkom dobre a majú hodnotu, čo sa týka recyklácie. Tam tá ekonomika je celkom rozbehnutá. Tetrapaky podobne, ale všetko ostatné, alebo veľká väčšina toho ostatného je problém. Teraz prednedávnom bol škandál, že našli plastový odpad, vytriedený plastový odpad, to bolo že v Británii a v Nemecku, že vytriedené v Turecku. To ešte nehovorím o tom, ako sa zvykol odpad z Európy a voziť do Číny, keď to Čína zakázala, do juhovýchodnej Ázie. Čiže máme tu reálny problém s plastovým odpadom a ten problém potrebujeme riešiť pri zdroji. Ten problém nevyriešime tým, že ho namiesto skládkovania budeme spaľovať. Nezabúdajme na to, že plasty sú z ropy, keď ich spálim, tak keby som spaloval fosílne palivá. To nie je žiadne, aj keď preto tú energiu môžem využiť, to nie je nič ekologické, lebo v zásade spalujem spalovaním plastov, ktoré sú z fosilných palív, spalujem fosilné paliva a tak povedz, ešte pri tom musím mať využiť energiu, ktorú využijem na to, aby som tie plasty vôbec vyrobil, ktorá je tiež v zásade fosilná, takže prispievam ku zmene klímy, ako to je nič pozitívne. My potrebujeme uzavrieť ten tzv. Materiálový cyklus a potrebujeme dosiahnuť to, aby v prvom rade sme použili menej plastov a produkovali tým pádom aj menej odpadov, aby sme to, čo používame, vedeli dlhšie využívať. Je pre mňa fascinujúce, že taký absurdný kus veci, ako sú mikrotenové, jednorazové rukavice na bratie pečiva. Niekedy som počul, že ono by to mohlo byť z biologicky rozložiteľného plastu. Aký biologicky rozložiteľný plast? Kliešte ľudia. Čo som počul niekedy argument, že prečo na Slovensku nemôžem používať kliešte, lebo ľudia ich kradnú. Presne, akože ono to je smutné, že na Slovensku nemôžete používať kliešte, lebo ich ukradnú. A ja neverím, že my sme národ, ktorý proste nemá na to, aby nekradol. Naozaj, že to nech mi nikto nehovorí. Že to je také, že no my už sme takí, no nie sme takí. Čiže treba nahrádzať tie plasty. Teraz sa to šíri pomerne, že mám obal s keksikmi, ktorý obsahuje ďalšie obaly, kde sú tie keksiky balené po jednom. Že proste mám tu masívne množstvo rôznotypových plastových obalov, ktoré sú problém. Problém napríklad sú také, že čo sa používajú na tie slívy alebo tie rukávniky, ktoré sú na PET fľašiach. Sú niektoré juicy, najmä tie detské, ktoré majú také tie farebné, taký tuchší plast, ktorý je na tej fľaši. Jupi. A určite to poznáte. No, tak to je zmekčeného PVC. Tak okrem toho, že PVC obsahuje v štruktúre chlór, alebo to je polyvinyl chlorid, tak pri spalovaní vznikajú rakovinotvorné dioxíny. Až po to, že to mekčené PVC obsahuje ftaláty, ktoré narúšajú hormonálny systém, tak keď to zoberiete tak, a hodíte takúto fľašku so slivom do PET fľašiek, tak im to môže pokaziť celú várku recyklácie, pokiaľ ten sliv z toho, pokiaľ ten plastový náhubok na tom nedáte dole, pretože to je iný typ plastu. No tak ja už teda nemôžem kúpiť Bueno. Ako je to vlastne s tými štatistikami? Hovorí sa teda, že bohaté krajiny viac odpadu, alebo bohaté krajiny lepšie spracovanie odpadu, bohaté krajiny vyvážanie odpadu chudobnejším krajinám, alebo ako to vlastne je? My sme problém. A my sme bohatá krajina. My sa tvárime, že nie sme, ale my sme bohatá krajina. My patríme medzi tie bohaté krajiny. Akokoľvek si to berieme, že my sme chudobní príbuzní západnej časti Európy, tak áno. A príjem je životná úroveň u nás nižšia ako v Luxembursku, ale vyššia ako v Rumunsku. A je o mnoho vyššia ako, nemusím ísť do Afriky, že v Moldavsku. Hej. A Slovensko patrí medzi tie bohaté krajiny sveta. My sme žiaľbou skôr súčasťou toho problému, aj zo Slovenska sa exportuje odpad, na Slovensku sa importuje odpad. V zásade my musíme byť tí, ktorí budú na čele tej zmeny. A tvárite, že plasty, to mi nič, že tam v Číne a v Ázii vyhadzujú do mora. Oni za to môžu. A veľký podiel na tom má plastový odpad, ktorý tam vyvážame. Ja som kedysi viedol research. Ako by si povedali research po slovensku? Prieskum. Výskum mi pripomínal laboratórium, ale dobre, akože výskum Greenpeace, ktorý sa týkal exportov nebezpečného elektrošrotu do rozvojových krajín. V zásade sme robili undercover research,
tajné vyšetrovanie, že sme sledovali zásielky elektrošrotu, sledovali sme kam a že sme dávali tak povedz sledovacie zariadenie do starých televízorov a sledovali sme, kde to skončí. A bol som na skládke elektrošrotu v Akre v Ghane a manželka mi to vyhodila, ale mal som doma taký kryt z počítača, na ktorom bolo, že US EPA, americká vládna agentúra pre ochranu životného prostredia, ktorý tam skončil. Že tváriť sa, že oni môžu za to, keď v skutočnosti my používame rozvojové krajiny a rozvíjajúce sa krajiny ako Čína, šťastí ako výrobné závody, kde sme vyviezli fabriky, ktoré pre nás už moc znečisťovali a dovolili sme sem dovážať výrobky, ktoré robia, až po to, že tam vyvážame odpad, tak to je niečo, čo nie je ich problém, to je náš. A smutný je teda aj prístup našich politikov ku klimatickej zmene, ak si napríklad zoberieme petíciu Klimaťa potrebuje, ktorú podpísalo vyše 100 000 ľudí. A prečo vlastne si myslíte, že parlamentom neprešla? Na to je množstvo rôznych odpovedí, pretože keď si to tak zoberiem, tak to, čo tá petícia chcela, sa zaviazali k tomu 3 zo 4 vládnych strán. Ne? 3 zo 4. Konkrétne jedna strana, ktorá toto nechcela. SAS. A ona povedala, že nie a zvyšok vládnej koalície sklapol opätky. A to ale hovorí o tom, veľmi škardo poviem, pretože vidíme, a teraz ako mne je smutno z toho, ako vyzerá vládnutie tejto koalície, čo sa týka prestreliek a naozaj toho teátra, ktoré sa deje. Ale mne to príde, že no zjavne to nebolo dostatočne dôležité na to, aby to tie zvyšné 3 strany, ktoré majú veľkú väčšinu vládnej koalície, pretlačili ako niečo, na čo im dostatočne záleží. Lebo za ten rok a niečo pretlačili x veci, ktoré podľa mňa oproti tomu to boli či už zlé alebo malichernosti, ale povedať, že áno, toto je dôležité a presvedčíme SAS a ako a to bolo, že ustúpi. A to mi príde pri tej sile toho hlasu ľudí a pri porušení predvolebných záväzkov ako trochu výsmech smutný. A ako s tým asi už ťažko niečo urobíme. Čo bude teraz dôležité? O čom sa nehovorí? Hovorí sa o tom, aké zákony príjma Slovenská národná rada. Ne? A to je dôležitá vec. Diskusia o tom, o čom sa robí v parlamente, že či príjma návrhy vernosti a podobne. Veľmi dobre. Ale veľká väčšina zákonov, ktoré platia špeciálne v oblasti životného prostredia, ktoré platia na Slovensku, sa nepríjmajú v prvom rade v Národnej rade, ale príjmajú sa na európskej úrovni. A to nie sme len my v Európskom parlamente, kto o nich rozhoduje. Európa funguje tak, že má co-legislator. To znamená, komisia navrhne zákon a potom on ide k nám do parlamentu a súčasne ide na radu. Čiže vládam členských štátov. Rada je v zásade zasadnutie ministrov pre danú oblasť členských štátov. Napríklad Rada pre životné prostredie, tam sedí minister Budaj s ostatnými ministrami, ministerkami životného prostredia. A oni rovnako sa hlasujú o tom, akú budú mať pozíciu, aké budú mať pozmeňovacie návrhy k danému zákonu, napríklad klimatickému zákonu, alebo potom tým celému balíku zákonov, ktoré prídu na to, aby ten veľký záväzok pretávali do konkrétnych opatrení na to, ako tie emisie naozaj znižíme. A čo viete, kedy ste počuli o tom, že čo Slovensko hovorí na európskej úrovni, za čo hlasuje, aké veci presadzuje? Nepočuli. O tom nepočujete. Presne. Ja si myslím, že už by sme mohli byť dospelejší trochu v tomto. A počuť, že Brusel rozhodol, Brusel prikázal, komisia nám nakázala. Akože pardon, to je, akože, to je naozaj, že mimo. Európske zákony spolu rozhodujeme. Jeden z 27 je náš minister. Jeden z 27 je náš premiér. Za čo tam hlasoval? Ako a tie pozície, ktoré ja ako vidím od Slovenska niekedy v rade, čo sa ku mne dostávajú, niekedy oficiálne, niekedy neoficiálne, vytvárajú trochu iný obraz o tom, ako sa Slovensko stavia k ochrane klímy. A ten je, nazvali sa to, smutnejší. Slovensko na európskej úrovni hovorí, my chceme biopalivo, oni sú zelené. Mm. Ne? Čiže to trochu je v rozpore s tým, čo sa tvária, že hovoria doma. Čiže toto je niečo, čo je podľa mňa veľmi dôležité sa pýtať, čo presadzujete v Európe.
A keď si poviete, že ja, my sme čo, 5 miliónové Slovensko, čo my môžeme oprieť takým Nemcom, Francúzom? No ale aj to robíme, to som sa chcel spýtať, že ono, ako nie sme naozaj iba tí malí hráči. To je dobrá otázka. Toto sa ťažko hodnotí, pretože sa o tom moc nehovorí. My väčšinou, tak ako to hráme s tými krajinami strednej a východnej Európy, a žiaľ Bohu, a v oblasti ochrany klímy to je, a životnom prostredí to je väčšinou zle. Že tam málo kedy Slovensko patrí medzi tie krajiny, ktoré sa pripoja na tú progresívnu stranu. A ja by som bol rád, keby to bolo naopak. My ako Slovensko, a keď sa pýtame o tom, že čo my môžeme vlastne v klíme, no my ako Slovensko môžeme, reálne spolu rozhodujeme o tom, čo bude robiť v klíme celá Európska únia. My môžeme kopať prvú ligu, keď chceme. Národ holubi, či neviem. Je to o tom aj, že sa brala a brali európske veci u nás ako niečo zahraničné, cudzie. A to pritom je domáca vec. My sme Európa. My sme tí, ktorí ju spolutvoria a mám rovno, že to je neskutočné šťastie, ktoré máme, že sme súčasťou Európskej únie. Únia nám určite dala veľa výhod, ale možno by som sa tak spýtala, že napríklad Európa chce byť prvý klimaticky neutrálny kontinent, ale napríklad veľa tých tovarových tokov je práve importovaného z týchto rozvojových krajín, kde sa pri ich výrobe čerpajú ich prírodné zdroje. A napríklad berie Európska únia v úvahu tieto negatívne externality, ktoré pri tomto vznikajú? No zatiaľ nie dosť. A je to niečo, čo taká trochu neklimatická, ale akože z inej oblasti anekdota. Kedysi som pracoval na, že v kampani Greenpeace sme robili na európskej chemickej politike. Tri najnudnejšie slová, aké poznám, ale v zásade to bol, že európsky zákon o tom, ako správne manažovať chemikálie, kde sme presadzovali jednoduchú vec, že keď mám chemikáliu, ktorú používam napríklad v týchto okuliároch na to, aby boli modré a ona môže spôsobovať rakovinu, a k tomu existuje modrá farba, ktorá rakovinu nespôsobuje, no tak tú, ktorá rakovinu spôsobuje, proste zakážem, nedovolím ju používať. Poviete si však, to vždy fungovalo. No vôbec to tak nie, tak to nefungovalo. A navyše o väčšine používaných chemikálií sme ani poriadne nevedeli, že či tú rakovinu môžu spôsobiť. Proste sme ich používali. Vedeli sme, kedy fakt teplot sa topia, ale nie to, že či keď to budem oblizovať, tak nedostanem rakovinu. No a jedna z vecí, čo tam bola, bolo, že my sme presadzovali, aby sa to vzťahovalo aj na chemicals in articles, to znamená na chemikálie v dovážených výrobkoch. A chemický priemysel preloboval, že do veľkej miery sa to nevzťahovalo. A teraz ten istý chemický priemysel hovorí, že áno, že chceme to zmeniť tak, aby sa to vzťahovalo, lebo sme zaplavení dovozmi. No presne to je ten problém, že oni vtedy umožnili urobiť takúto veľkú dieru. Na európskej úrovni máme takú úžasnú vlastnosť, a to nie je moja vlastnosť, ale to tu podľa mňa vymýšľa niekto na schvál. Uhlíkové clo, o ktorom sa hovorí, není clo. Lebo clo nie je v súlade so Svetovou obchodnou organizáciou. Tak sa to nazýva, že Carbon Border Adjustment Mechanism. Nádherné slova, že? To strašne nudné. Strašne nudné. A ja to volám nástroj uhlíkovej spravodlivosti. A keď niekto vymyslíte lepší názov, prosím vás, napíšte mi a na Facebooku, na Instagrame, na Twitteri. A dostaneme nejaké kredit potom za to? Akože nejakú... Dohodneme sa. Ale to vám budete musieť followovať. To sa nemá. Uhlíková daň, to je iné? V Európe sa nehovorí o uhlíkovej dani. Lebo kedysi, ako do istej miery by som povedal, že uhlíková daň by mala zmysel a do istej podľa mňa by to bolo veľmi zaujímavé, dokonca sa hovorí ešte také, že uhlíková dividenda, že ten koncept je, že v zásade každý človek, že z tej uhlíkovej dane by potom dostávali ľudia peniaze, tak povediac, a že každý by dostal rovnako, čo by prerozdielovalo veľmi zaujímavým spôsobom a sociálne citlivým spôsobom spotrebu tých bohatších, ktorí majú väčšie emisie. Ale v Európe sme kedysi zaviedli obchodovanie s emisiami. A že si tak povediac emisie firmy kupujú. A žiaľ Bohu ešte časť týchto emisí práve pre tieto tzv. Carbon leakage, pre tie dovozy z krajín, ktoré neznižujú emisie, sa rozdávala zadarmo. To znamená, že kopec firiem v ťažkom priemysle dostáva časť emisí zadarmo, pretože majú dovozy z krajín, ktoré emisie neznižujú. Ale čo sa teraz je zavádzať, je práve
tento nástroj uhlíkovej spravodlivosti, ako tomu hovorím ja. A to je o tom, že sa pri dovozoch z krajín, ktoré neznižujú emisie tak ako my, a bude na najmä tie tovary, ktoré majú veľké emisie, a uplatňovať poplatok, ktorý zohľadní to, že pri tom boli nejaké emisie vypustené. To znamená, to nie je len o tom, že tak povediac s daním škardopoviem tie emisie inde, ale pre mňa to je naozaj o spravodlivosti, že keď že tie firmy tu majú mať rovnaké podmienky ako firmy, ktoré takhle podnikajú inde a vyvážajú to k nám. A o tom to je ten zákon. A pomôže to súčasne tej motivácii toho, aby tie zahraničné firmy, čínske, indické, americké, brazilské, to je jedno, sa snažili znižovať emisie a súčasne alebo aj tlačiť na svoje vlády, že viete čo, že my chceme, aby naša krajina tiež išla dole s emisiami, lebo sa nám to oplatí v konečnom dôsledku. A druhá vec je to, že ono tá zmena globálna sa začína diať, že naozaj začína dochádzať k znižovaniu emisí aj v takých Spojených štátoch. Za Trumpa klesali emisie napriek tomu, že popíral klimatickú vedu. Neznamená to, že sme za vodou, Číňania stále stúpajú, Indie stále stúpa a aj keď Čína sa rozhodla, že tiež dosiahne uhlíkovú neutralitu, ale až 2060, ja verím tiež, že sa to podarí dotlačiť, aby boli skôr. Čiže pred nami toho je ešte veľmi, veľmi veľa. Nemáme vyhraté, zďaleka nemáme. Na veľakrát si rozpráva, teda hlavne tí euroskeptici si hovoria, že sa im zdá, že Európska únia je veľmi byrokratická, tým to znamená, že je pomalá. Nemyslíte si teda, že by mala byť v takýchto otázkach hlavne toho životného prostredia viac rýchlejšia a dynamickejšia? No, ja si nemyslím, že únia je že byrokratická, ani že je pomalá. A neznamená to, že nič sa nedá zlepšovať. Samozrejme, že vždy sa dajú veci zlepšovať. A nikto nie sme dokonali, akože dokonca ani ja nie som dokonalý, je to už čo povedať. Ale fakt je ten, že keď si pozrieme tú efektivitu toho a počet úradníkov a počet administratívnych pracovníkov na európskej úrovni voči tomu, čo hospodarujú, tak je to o mnoho efektívnejšie ako slovenská štátna správa. A druhá vec je tá, že čo sa týka príjmania zákonov, tak áno, ten proces je dlhší. On dokáže byť krátky, ako Európa, keď sa dokáže behom pár mesiacov a keď naozaj treba zabrať aj pár týždňov prijať zákony, ale ono to trvá dlhšie aj preto, že, a to je také tak presne naopak toči tomu, že tu rozhodujú nejakí tí bruselskí úradníci, ale súčasne im to strašne dlho trvá. No nie, lebo to je o tom, že tu nerozhodujú bruselskí úradníci. A ako som povedal, je tu takzvané, že sú tu co-legislators, čiže tu o zákonoch, návrhy zákonov pripravuje komisia a potom o nich rokuje rada a parlament. A to je preto, že ako celá únia sa potrebuje na tom dosať dohodnúť, lebo to nie je diktát. To je o tom, že sa na tom potrebujú dohodnúť ako parlament, tak členské štáty, tak aby na záver to, čo z toho vyplúvne, naozaj fungovalo. A keď si porovnám ten spôsob príjmania legislatívy v Národnej rade, ako koľkokrát sa tam tak prilepujú veci a opravujú na poslednú chvíľu, alebo sa musia robiť rýchle novely zákonov, lebo sa prijali nejaké zmetky, tak ten systém, ktorý môže pôsobiť pomalšie, je aj citlivejší na to, aby to, čo sa príjme, nebol nejaký zmetok. Keď sme sa bavili vlastne o tých návrhoch, tak sme zaregistrovali, že v apríli sa schválil návrh na ochranu pôdy. A mohol by si nám prosím ťa povedať, že čo presne si po tým máme predstaviť? No, toto bolo uznesenie, toto nebol zákon. A my ako Európsky parlament nemáme legislatívnu iniciatívu, nádherné slova. A to znamená, že my nemôžeme navrhovať zákony európske. Jediný, kto môže európske zákony navrhovať, je Európska komisia. Ale čo môžeme robiť? My môžeme robiť uznesenia a tzv. Iníčka, čiže own initiative reports. A tými hovoríme komisii a členským štátom, čo chceme. A toto uznesenie o pôde a otázka na komisiu a otázka na radu, kde sme sa ich pýtali, čo s tým mienia robiť, boli mojou iniciatívou. A čo tým chceme dosiahnuť, keďže máme vážny problém s pôdou, máme vážny problém s tým, že prichádzame o pôdu s množstvom rôznych vplyvov a od
zmeny klímy až po nadmerné používanie syntetických hnojív a pesticídov, že nám z pôdy uniká uhlík a namiesto toho, aby pôda zachytávala skleníkové plyny, je žiaľbou ich zdrojom, tak my chceme od komisie, aby prišla s návrhom tak povedz, rámcovej smernice o pôde. Máme rámec právny na ochranu vody, máme právny rámec na ochranu vzduchu na európskej úrovni, ale nemáme právny rámec na ochranu pôdy. A to je niečo, čo podľa mňa potrebujeme. Ja som veľmi rád, že mi to parlament podporil, že sa mi podarilo to s ostatnými politickými skupinami vyjednať tak, že sme dostali nadpolovičnú, dvojtretinová podpora na ten finálny text, na ten kompromis, čo sme vyjednali. Lebo to nie je o tom, že takto by som to chcel, tak toto vám predložím, schválte mi to. To je o hodinách a hodinách vyjednávania nielen mňa, ale aj môjho tímu, ktorý na takoj technickej úrovni vyjednáva to, ako by ten kompromis mohol vyzerať. No a teraz ten ďalší krok je to, že naháňam komisiu a naháňam členské štáty, aby mali odvahu prísť s takýmto zákonom. No chalani, vy ste teda tiež riešili niečo už aj také v praxi, aj spolu so spoločnosťou First Farms, tak nám asi môžete tiež priblížiť, že o čom ten projekt je, lebo tiež sa to teda týka pôdy. Ono je to taký, alebo taká dlhodobá spolupráca s touto firmou, ktorá vlastne vlastní polia tuto v Malackách a okolí. A ten projekt je vlastne veľmi jednoduchý. Chceme za prvé aj pomôcť tomu, aby sa vlastne pôde tak neškodilo, lebo v súčasnosti, alebo teda v minulom roku, bol pomerne veľký problém s premnoženými hrabošmi. A ono sa na toto na Slovensku používal vlastne jed proti týmto hrabošom. My sme chceli nájsť také ekologické a jednoduché riešenie a dohodli sme sa s touto firmou, že vlastne postavíme akoby také drevené bydlá v tvare T-čka a potom ich akože umiestníme na toto pole. Ono to pomôže v prvom rade aj tej biodiverzite, pretože tie vtáky na tom poli si nemajú kde sadnúť, keďže častokrát tá krajina býva taká úplne jednoliata. A ďalšia vec je, že ten samotný jed môže veľmi škodiť tej pôde a vlastne z tej pôdy sa to môže dostať do plodín, ktoré následne konzumujeme. Čiže ide o takýto dlhodobý projekt. To je top, ako to je krásne praktické riešenie. Ono toto bol taký tip od nášho kamaráta. Ono sa toto praktizuje veľmi v Česku a dokonca to aj odporúčajú českí ornitológovia. A my by sme to chceli vlastne tak aj trošku širšej verejnosti následne odprezentovať. A ten plán je taký, že samozrejme budeme sa s nejakými odborníkmi ešte rozprávať, ale chceli by sme to urobiť tak, že sa vyhradí nejaká časť toho pola, kde teda sa skončí, alebo po nejakú dobu sa nebude používať ten jed proti hrabošom. A budeme pomocou fotopásce vlastne sledovať, ako je to účinné. A toto niečo by určite mali vedieť birdlifeáci a slovenskí pomoc. Oni v tomto môžu mať nejaké aktivity. Ale to je tak krásne ukážka. Tomto sa hovorí, že nature-based solution. Že riešenie je založené na prírode. A lebo, hej, OK, máme problém s hrabošmi a teraz akože vy chcete zakázať tento jed, ktorý nám ich pomáha zabíjať, čiže nám hraboše zničia úrodu, no ako si to predstavujete, či ideme, prípadne ideme nejak, akože snažiť sa vynájsť jed, ktorý možno tak neškodí, alebo neviem, a príroda ponúka riešenie. Dravce. Ono je to veľmi, podľa mňa, aj výhodné pre tie firmy, pretože tí zamestnanci tej firmy musia pravidelne každý týždeň ten jed strkať priamo do dier, kde tie hraboše sú. Čiže oni by teoreticky ušetrili aj na pracovnej sile a tým pádom aj ekonomicky by viac na tom len získali. Existuje integrovaný manažment škodcov a tomu sa tiež venujem na to, aby sme si nahradzali nebezpečné pesticídy. Väčšina, alebo častokrát počujem o tom, ako bez pesticídov to proste, že nedáme a strašne ich potrebujeme. A niečo ste vedeli, že vyše 90% skleníkových hospodárstiev v Európe, ktoré robia zeleninu, používa integrovaný manažment škodcov namiesto pesticídov. Že to je niečo, čo nie, že kedysi sa masívne používali pesticídy, ale pod tlaku verejnosti, najmä v Nemecku, sa začalo meniť a teraz sa prakticky nepoužívajú. A ja si myslím, že ponuka paradajok v zime sa nezmenšila, skôr sa zväčšila.
Čiže v tomto naozaj, že treba hľadať spôsoby, ako môžeme fungovať bez toho, aby sme si pritom zničili planetu. A ja som presvedčený, že to ide. Že sme ako ľudia šikoví na to, by sa dokázali. Ja by som ešte poslednú vec k tomu projektu tak dodal, že my sme zhodou okolností narazili na takú spoločnosť, ktorá už v minulosti takéto opatrenie praktizovala, čiže aj tam je podľa mňa vidno, že sa to postupne zlepšuje. Ohľadom toho, čo často sa hovorí o biodiverzite, tiež sme to spomínali, či už čo sa týka živočíchov alebo rastlín, ale tu v našom okolí, hlavne malcie, ak si sadnem na bicykel a sa prejdem, tak vidíme všade lány japonských topolov. Šošovicu niekde, aj keď sme malacky. Chalani, to ste asi nesadili vy, že? Tie japonské topole tuto. Ale aké stromy vysadzate vy? Lebo asi si ja nemôžem sa zobrať a posadiť si niekde môj budúci vianočný stromček. Čiže musíte to aj nejako riešiť asi s mestom a tak? Tak my sme najprv začali s výsadbami ovocných stromov v centre mesta. Vlastne chceli sme čo najviac rozšíriť tú biodiverzitu a vlastne priniesť tak aj občanom nejaký úžitok z toho. Čiže priamo v centre sme začali sadiť malé ovocné stromčeky. No tiež tam boli nejaké problémy, možno spôsobené zase tou nevedomosťou, že bolo tam nejaké poškodenie tých stromčekov. Tak sme sa rozhodli neskôr sadiť už väčšie alebo teda statnejšie stromy a teraz prechádzame skôr na také okrasné dreviny a v podstate spolupracujeme maximálne s tým mestom a budujeme taký plán, alebo už to nerobíme v podstate tak, že jednotlivo po častiach rôzne, ale snažíme sa vytvoriť plán a systematicky tieto výsadby, aby vytvorili proste cez intravilán mesta celý, aby vytvorili taký koridor, pretože je tu veľká, môže tu byť teda migrácia zvery aj vysokej, že je tu vlastne, aby mali kadiaľ prechádzať, migrovať tá zver. Bo rozpráva sa strašne veľakrát o tej vode, aj ako ja nemala tu na otázku, len rozpráva sa o tom, že tej vody bude nedostatok. A ja si naozaj neviem predstaviť, že proste nebude voda, lebo to je pre mňa taká základná potreba. A rozpráva sa aj o vojne o vodu. Máme sa tohto obávať? Vo fyzikálnom hľadisku absolútne množstvo vody na planéte sa nezmení, ona nezmizne. Ale ten problém je v tom, že už teraz ubúda vo vodných zdrojoch na záhorí voda. To je niečo, čo Bratislavská vodárenská dlhodobo hovorí, že hladina vodných zdrojov na záhorí klesá a rátajú s tým, že budú musieť prečerpávať vodu a tak povediať z podunajskej nížiny odžitného ostrova na to, aby na záhorí bola voda. Lebo nás trápi to, že rastie nedostatok zrážok, že niekedy napríklad aj keď celé tie celoročné zrážkové úhrny sú podobné, tak vplyvom klimatickej krízy dochádza k tomu, že tak povedať, že ono to spadne naraz. To veľmi zjednoduším, že samozrejme, že nie, ale že sú tie zrážky sú veľmi intenzívne, keď sú a medzi tým sú dlhé obdobia sucha. A neviem, ako sa situácia vyvinula tento rok, ale ešte minulý rok Česko zažívalo najdlhšie obdobie sucha, odkedy sa vedú záznamy historické vôbec nejaké. Že to bolo už 7. alebo 8. rok sucho, kde niektoré obce fungovali na cisternách, lebo proste ich miestne vodné zdroje vyschli. Nie je to sranda. Reálne to je veľmi závažná vec. A do toho na Slovensku proste si ohrozujeme vodné zdroje, čítame správy o tom, ako sa z času na čas príde na Žitnom ostrove. Na Žitnom ostrove, ktorý je chránená vodohospodárska oblasť, na Škuvajt a na vodu, na to, že nejak henta alebo tá obec má pesticídy vo vode a nemôže ju používať a musí si zháňať filtre. Pred mesiacom to bolo, pred dvoma mesiacom cirka to bolo, keď tuším, že štvrtok na ostrove alebo niektorá z týchto obcí v severnejšej časti Žitného ostrova našli tiež nadmerné množstvo pesticídov vo vode a riešili filter na to, že kto im zaplatí 40 000 eur na filter. A my si neuvedome, že to má byť proste, že strategická zásobáraň vody. Hej? Ako sa tam dostávajú nebezpečné pesticídy? Čiže, hej, my reálne môžeme mať problém s vodou, aj keď ako Slovensko patríme k tým o niečo menej ohrozeným krajinám, ale niektoré oblasti ako Záhory alebo východné Slovensko môžu mať reálne že väčší problém s vodou ako, neviem, dúfajme, že Žitný ostrov alebo
alebo severnej časti Slovenska. A to už nehovoríme o nejakých že ďalekej budúcnosti, hej? Akože počas vášho dospelého života. A to sa nepočúva dobre, ale je to niečo, s čím práve že potrebujeme reálne niečo robiť. A to je jeden pre mňa z dôvodov, prečo potrebujeme riešiť klimatickú krízu, potrebujeme riešiť ničenie biodiverzity, potrebujeme riešiť používanie nebezpečných chemikálií. Voda je strašne dôležitá vec. A ťažko si viem predstaviť, ako ja som žil rok v Bangkoku a niečo, ako voda z kohútika tečie, ale ona nie je pitná. A to je niečo, čo na Slovensku si neuvedomujeme, aké máme šťastie vôbec, že nám tečie pitná voda z kohútika. Časť z nás si ide k tomu kúpiť stolovú vodu, nie že minerálna voda, stolová voda do obchodu v plastovej fľaši. To je jedna z šialených vecí, že to používanie plastových fľaš na vodu v tomto množstve to je, že švihla. No tak vlastne sme začínali tento podcast, kde sme mali dva pohľady, lokálny a globálny. Napriek tomu máme pocit, že svet je stále rozdelený na tých, ktorí pripúšťajú hrozbu klimatických zmien a na tých, ktorí si myslia, že tá klimatická kríza vôbec neexistuje. A vidíme, že vlastne v spoločnosti je veľa lobistických tlakov, politické nekorektnosti. Tak Martin, mohol by si nám prosím ťa povedať nejaké tri pravdy, ktorých by sme sa mali držať a mali by sme im dôverovať? No to, že sme ako ľudstvo, alebo to, že ako ľudstvo spôsobujeme klimatickú zmenu a tie vo vedec, tie veci berú už ako fakt vedecký konsenzus. To je, mne to príde, že to nie je, že ľudia, ktorí tvrdia, že tak nie je, sú pre mňa na rovnakej úrovni ako tí, ktorí hovoria, že Zem je plocha. To proste ten vedecky potvrdený fakt, na ktorom sa veda zhodla. A to teraz ako, áno, existujú ľudia, ktorí tvrdia, že Zem je plocha a existujú ľudia, ktorí tvrdia, že klimatická zmena nie je spôsobená človekom. A preto ja už akože odmietam diskutovať vôbec o tom, že či to tak je. Že to je stratený čas, ja sa chcem baviť o tom, že ako s tým môžeme niečo robiť. Čiže jedna vec je, že treba sa pozerať na to, čo hovoria veci. A to, ako svet vyzerá, závisí aj od vás. Od každého jedného. A nielen v tom, že či tak povediac ste ratio, bio, raw, vegan, ktorý nakupuje iba bezobalovo a plastovú slamku by nikdy nezobral do ruky. Snažiť sa žiť čo najekologickejšie je super. A neznamená to, že to musí bať buď alebo je dobré jesť menej mesa, nemusíte hneď byť vegáni. Buďte, budem veľmi rád, ale keď budete zmeniť mäsa a budete si vyberať, odkiaľ to mäso alebo všeobecne živočíšne produkty sú, tak aj to bude veľký rozdiel, nielen pre tie zvieratá, a tam sa poviem rovno pre tú sliepku, je rozdiel, či strávi život v klietkovom chove, alebo ho strávi behajúc vonku po trávičke v ekologickom poľnohospodárstve alebo v rámci tzv. Voľného chovu. Až po to, že vyžijete úplne super, neznamená, že to zachránite, musíme naozaj zmeniť ten systém. A váš tlak na zmenu toho systému každého jedného je nesmierne dôležitý. Lebo od toho, že či ja sedím v parlamente, je vďaka podpore ľudí, ako ste vy. A to nie je len o mne, to nie je o mne, to je o tom, že o tom, kto rozhoduje o nás v politike, rozhodujete vy. A treba z voľných zástupcov tak povedz hnať na zodpovednosť. O tom, čo robia firmy, rozhodujete vy tým, čo si kupujete, ale aj tým, ako na nich tlačíte, aby sa divili, aké sú citlivé na to, a čo hovoria spotrebitelia, ako sú firmy citlivé na spotrebiteľský tlak. Keď budeme sa len trochu viac snažiť, tak ja verím tomu, že dokážeme tú klimatickú krízu udržať do toho 1,5 stupňa. Chalani, vy máte nejaké tri odporúčania pre praktický život? Čo by sme mohli robiť v tejto oblasti? Ja by som ešte možno veľmi rád dal do pozornosti našu aktuálnu výzvu. Teda sme prešli na tie ovocné stromčeky výsadby pre vzdelávacie inštitúcie v Malackách alebo blízkom okolí.
Čiže ak by mal niekto záujem, tak sa kľudne môže ozvať. Potom ďalšia vec, by som bol veľmi rád, keby obyvatelia miest prijímali možno aj nepopulárne adaptačné, ktoré teda prídu opatrenia, čo napríklad môže byť, že budú ubúdať teda tie asfaltové plochy, možno v centrách bude menej parkovacích miest, nebudú sa možno kosiť lúky, čiže pre psíčkarov napríklad nebude sa možno automobilmi osobnými dať dostať do centier miest, aby to chápali teda tí obyvateľia miest. A veľmi rád by som bol, keby sme spoločne fandili ochrane životného prostredia, aspoň tak, ako teraz budeme hokeju, a myslím si, že spolu to zvládneme. Takže to sú také jednoduché veci, keď sa tento podcast počúva, takže mali by sme naozaj skutočne každý začať od seba. My vám ešte raz pekne ďakujeme, že ste boli súčasťou nášho projektu a teda nášho podcastu, a dúfame, že si z toho obe strany môžeme niečo odnášiť, a hlavne teda naši poslucháči. A určite teda nech či už sledujú Martina na Instagrame alebo aj Malackých zberačov a na samozrejme náš podcast. Ďakujem za pozvanie a naozaj dúfame, sa znova vidíme. Hádame aj osobne. Taktiež ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na stretnutie prípadne potom. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie, za tí Malackí zberači, a budeme veľmi radi, ak sa spoločne stretneme na niektorej z našich verejných akcií. Stačilo, ak budete sledovať naše sociálne siete. Ahojte. Tak toto bola ďalšia epizóda nášho podcastu Millennials. Všetky epizódy môžete nájsť na rôznych platformách, ako je Podbean, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify či YouTube. Ak sa vám náš podcast páčil, čo dúfame, že áno, budeme veľmi radi, ak nás budete sledovať na sociálnych sieťach, či už na Facebooku alebo na Instagrame. A ak máte hociaké otázky, prípadne nejaké tipy na témy a hosti, pokojne nám napíšte e-mail na millennials.podcasty@gmail.com. V ďalšej epizóde sa budeme baviť spolu s Markétou Gajdošovou, takže nás určite nezabudni sledovať. Tento podcast vznikol v spolupráci s divadlom Falangír, čím pozdravujeme našu mladšiu a najmladšiu generáciu divadelníkov.